ser lo mismo. L'embrió divino. No, tá, mas você tá aqui, né? Que Deus já gosta, posso ver. O que eu vou achar esse nome de como? Hein? Uhum. Como? Eu, cara. Eu queria ser usado para lavar essas coisas, parece. Desculpa, cara, acho. É o nosso boi igual a escrita, eu vou falar, né? Tipo... Fala. Красная мала звездочка позы. Золотая позы. Супер. Красная. A gente vive ajudando o Raul. Dobra, dobra. Graça. Direita, você acha que eu sou um placo, boloca? Já sou seu boloca. Se pozdravuje, že idu teraz na prázdniny a že ani Belgár nebol, že to chodí dobre, že sa idú. Že balcuje, že už je tretiačka, že bolo. Oh, sama skoro. Sama. Tato. Trošku tam má ruku, ale dobre, sama. Áno, dobre má tú hlavu, presne entra. Áno. Čo má aj doma, či by ho chcete? Nádhera. Uši ponorené, normálne. Dobre. Sama, teraz sama. On nedrží zo spodu. Vidíš? Na rukách sa drží. A dobre, je to išlo až na ústa. Dobre. Dobre, usmiela sa. Dobre, dobre. Som zvedavá, či dneska budú ešte niečo také iné. Toto je minulé robili. Zajtra dáme tiež vatičku. Mne? Krásne. Ono má veľmi také perné brúško za to. To sa dobre drží. To mi je ľúto, lebo mal si tam potom prichýda aj strašne veľa spolu. Ukazuje to dievčatom, že tak ako jednka. Krásne. Pozri, sama. Čo to bolo šikové. Ona napísala na nákup študentom, že termín, že nebude dohľadne, ale to asi kvôli tomu, že iné operácie. Zlá nemusí vypisovať. Áno. Tak ja som napísala študentom, že čím to bude vyrobiť. A ona napísala, že iné operácie, že čo potom. Čo sa
dneska si ďaleko, no? Včera minule neboli tak ďaleko. Naši tak sami, že sem telefonovali, tak to je na... Tak trošku asi zväčšuje, že ja len si čo chcem brať. Ale vlastne týho sa o rok. Jak sa vozí? Jak sa drží tým? O to je dobre. Ale áno, ale moc sa nechcel takový sen, ale aj tá malička, no. No tá vôbec nie. No. Minulé, že plávala, ale to bol tatino, tak... Zostrihať tie videá. Zostrihať ich možno potom. A sebe? Kde si kúpila? Decathlon. Kúpila si? No. Že sa škaj vybol. Uvidíme, ako budú. Koľko stáli? Čo ja viem. 380. No, tak maličko, no. Jaká sa nejaká Ona pekne dáva tie nožičky. Ja s tým deťom normálne závidím, že to nožívajú. No vidíš to, a my sa tu potíme. Som zaskočila, ne? Ja by som sa teraz tak šmaril na takého metrového snehu. Čo myslíš, že starší, keby si vyšiel tričku vonku na chvíľku? Ale pôjdem asi za chvíľu. No. Tak to bola písala, ale to je dlhšie. Asi ja by to nikto nechal.
Bo ja mówię na nic karę. Mhm. Podrejmy rozprawa. Super. Krasnie. Troszkę nie siłę okulary. Tak. Już idzie. Zapchało z nóżki. Ano? No. A dobre. Pochodzi? Ej, dobre. Tam nie widzimy. Odpadnie za chwilę. Ma to wzadu od dole na głowę. No na bucie to musimy lepszyć. Nie, ona z dole. Na snuszczyk ją zakrywa. Pani Beli, no nie żył tu bawi. Te okulary ma na prostu, nie padają kuli, to mówię, że to ma na krku. Kiedy tak jej powiedz, za oboje tu blin. On jest na prawie, widzisz? No. Nie wiem, czy już na pewno. Minął się nie chypał. Nie? No, też znajdę. Już jak nie byłem poczuć tej. Otwórz dwere, tak mi się. Już idę. Musisz iść.